Kobík, ja. Ako sa cítiš? Určovanie rodu podľa ženskej linie. Čo to je na televízie? Thousand years later. A kedy? Však za 2 minúty. Čo? Tie, tie, to nebudú. Áno, tieto. Minus 1, minus 2. Nie, ešte to nemá ísť, až za ch... pani archeologičkou Andreou Slanou. A chcela by som sa vás tak spýtať, že ako dlho pracujete ako archeolog? Ako archeologička pracujem od roku 2013. No a akú školu máte vyštudovanú? Takže vyštudovala som Filozofickú fakultu v Bratislave, Univerzitu Komenského a doktorantské štúdium mám spravené na Archeologickom ústave Slovenskej akadémie vied v Nitre. A v ktorom veku asi zhruba vás to tak začalo ťahať tadiaľto touto cestou? Tak ja som o tom rozmýšľala už veľmi dávno, už v podstate na základnej škole, ale potom nejako som začala študovať odbor farmaceutický laborant v Banskej Bystrici, takže som dlhšiu dobu pracovala ako laborantka v lekárni, ale potom znova sa vrátila táto túžba poznávať niečo nové, hľadať niečo nové, objavovať, tak som sa rozhodla skôr tak neskôr pre štúdium archeológie. Ako archeologička musíte byť asi aj taká dosť trpezlivá, že keď niečo nejde, alebo tak ako to tak prežívate takéto niečo? Tak v prvom rade je to strašné vzrušenie, niečo nové objaviť. Vždycky ideme s takým entuziazmom a vierou, že sa niečo podarí nájsť a je to neskutočná radosť, keď to vyjde. A čo také najväčšie sa vám podarilo, také najúspešnejšie nájsť niečo? Tak súvisí to najmä s tým, že už veľa rokov máme teraz výskum divinky na Veľkom vrchu.
A je to taký unikátny objav konštrukcie, drevenej konštrukcie valu opevnenia. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Takže to bola pani archeologička Andrea Slana.